Mať reštauráciu vždy plnú hostí je pre mnohých podnikateľov iba sen. Pre takmer 60-ročného Gréka je to však každodenná realita počas celého leta. Náš kolega Jan Tribula ho navštívil a priamo na ostrove Rodos zisťoval tajomstvo jeho úspechu. Jorgo vo svojom podniku víta hostí spoločným rodinným tancom. Neskôr do neho zapája aj hostí, no po chvíli sa nenápadne vytratí pripraviť pohostenie pre všetkých. Jeho špecialitou sú vlastnoručne nalovené chobotnice. Nič, iba tak, ako ich vidíte. Grillujete ich bez soli a korenia. Nič netreba. Je to výnimočná grécka delikatesa. Zatiaľ, čo sa chobotnice na drevenom uhli a rošte grillujú, pán kuchár prichádza s týmto podnosom plným morských ježkov. No ak si myslíte, že toto sa jesť nedá, mýlite sa. Gréci ich konzumujú úplne surových. Veľa citrónu si dajte. Je skutočná lahôdka. Ochutnajte. No a Jorgo si túto pochúťku vie náležite vychutnať. To sú už takmer hotové a jeho chobotnice. Poleje ich citrónovou šťavou a podáva k nim upečené toasty poliaté olivovým olejom a dochutené oreganom. Chobotnice sú pripravené. Hostia sú nadšení, program a toto občerstvenie majú totiž úplne zadarmo. A ak sa pýtate, na čom tento podnikavý Grék vlastne zarába, tu je jeho tajomstvo. Na zdravie vám všetkým. Turisti si nápoje platia sami a Jorge takto pohár dvíha prakticky stále. Nad ránom, keď jeho manželka počíta tržbu, Jorge ešte stále s hostiami tancuje. No a obaja sa zhodujú na tom, že ponúknuť turistom zážitok, čo si naviac, za čo nemusia platiť a k tomu dobrú náladu, je zárukou toho, že vo svojej krčme budete mať stále plno spokojných hostí, ktorí sa k vám vždy budú radi vracať. Z Grécka Jan Tribula, televízia Markíza.